zastavať sa pred štadiónom Roland Garros. Za chvíľku idem dovnútra, je tu 40 chodov, ale dneska sa dá dostať len cez chod číslo 25. Nachádzajú sa tu 12 kurtov, tu je približne, alebo 14. Všetky majú 10 z nich majú kapacitu od 250 do 2500 divákov a 2 majú kapacitu buď tento alebo ten druhý. Tento Chartrier má kapacitu 15 000 divákov, ten za mňou, ten vysoký, tam vľavo hore je nápis, nechcete vidieť, lebo tam sú stromy, vľavo hore. Filip Chartrier, 15 000 kapacita divákov. A ten druhý, Zuzany Lendel, ten má kapacitu 10 000 divákov. A tam je chod 1 a dookola 40 chodov, ale minule som išiel tady a som sa nachodil dookola, takto je to krátko. Tu sú aj sochy, tenista, aj s raketou. Máme na tú štadión.